Bolo vidno, že pán Arturo sa chce Hektora na všeličoho pýtať. Je to pochopiteľné, pretože ona je jeho poklad a treba mať k nej zvláštny prístup. Ja ju beriem ako normálne dievča. To áno, ale mnohé veci nemôže robiť. Pre problém s nohou. Napríklad plávať. To nie je problém, Ruby, aspoň pre mňa nie je. Som rada, že rozmýšľaš ako jej priateľ. Pôjdeme? V poriadku? Áno. Áno. Je ti zima? No trochu. Áno. Je ti niečo? Tuším, som si vyvrtla členok. Pozriem sa ti na to. Nie, to nič nie je. Je mi fajn. Si v poriadku? Nechceš, aby som ťa odniesol? Aspoň sa o mňa oprí. Nie, to nie je potrebné. Čo ti je? Nepovedz mi, že ťa znervozňujem. Alejandro, musíme sa vysušiť. Nemôžeme takto zostať. Môj diár. A to nie je možné. Je zničený. Si mi dlžný diár. Som ti dlžný diár? Chceš povedať, že som ťa sotil? To nie, ale možno keby si ma nechcel chytiť, nespadla by som.